Tento hlboko veriaci kresťan zneužil viac ako 49 žien predtým, ako ich brutálne zavraždil. V 80. až 90. rokoch minulého storočia terorizoval štát Washington sériový vrah prezývaný Green River Killer. A toto je moja séria videí o najznámejších sériových vrahoch. Určite dajte follow, keď chcete sa dozvedieť o ďalších. Dnes rozprávame o Garyvi Ridgwayovi. Zameriaval sa najmä na mladé ženy a prostitútky, ktoré považoval za ľahké ciele. Sám neskôr priznal, že ich zabíjal z nenávisti a preto, lebo veril, že ich zmiznutie si nikto poriadne nevšimne. Ridgway žil navonok úplne obyčajný život. Mal prácu, manželku a pôsobil ako tichý a nenapadný muž. Navštevoval kostol, čítal Bibliu a prezentoval sa ako hlboko veriaci kresťan. Práve tento rozpor medzi jeho verejným obrazom a tým, čo urobil potajomky, pomohol mu, že dlhé roky unikal spravodlivosti. Polícia ho opakovane vypočúvala, dokonca absolvoval aj test na detektore lží, no nikdy ho nikto nedokázal priamo spojiť s vraždami. Svoje obete najčastejšie uškrtil. Tela vyhadzoval v lesoch a v okolí rieky Green River, podľa ktorej dostal prezývku. V niektorých prípadoch sa k telám vracal, manipuloval s nimi a premiesňoval ich, aby vyšetrovania ešte viac komplikoval. Práve roztrusené a rozkladajúce sa pozostatky robili identifikáciu obeti mimoriadne ťažkou. Prelom prišiel až o mnoho rokov neskôr, keď sa znovu preskúmali staré dôkazy. Vďaka modernej DNA analýze sa podarilo biologické stopy z miest činov spojiť s Ridgwayom. V novembri roku 2001 ho polícia zatkla priamo pri jeho práci. Po 10 ročiach, počas ktorých žil na slobode medzi ostatnými. Gary Ridgway sa nakoniec priznal k 49 vraždám, čím sa stal jedným z najhorších sériových vrahov v histórii v USA. Vyšetrovatelia však veria, že skutočný počet obetí môže byť ešte vyšší. V roku 2003 bol odsúdený na doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia. Zvyšok života strávi vo väzení. A nezabudajte na like, follow a komentár, keď chcete vidieť ďalšie podobné videá. Love you, bye!